Zorka je vraj Basilova vyvolená už od mladosti. Mm. Vraj na ňu celý čas v base myslel. Oh, to znie romanticky. No, ako komu? Hm. Babke je ten starý cap. Vraj odporný a nevie ho vystať. Odkedy sa vrátil, robia si na schváli. Čo si pára? Normálne, že Romeo a Julia zo Starobinca. Hovoríš o mojej babke, idiot. Ale aspoň vieš, kto bol Romeo a Julia. To je u teba pokrok. No však, viem, nie? No však to boli také dva rodiny, nie? Čo sa medzi sebou byli. A potom boli dve také hrdličky, nie? Ona a on. Ona bola hore na balkóne, on poď a furt mali dajaké problémy. Poznám sporná, ne. Aha, ako inak. No, no tak aspoň vidíš, Krišo, co sú ženy zač, no. Však dva valáli sa vyštrílajú a to len preto, že sa Zorke nechce. No. Dobre, to by stačilo. Keby ťa Zorka počula, tak by ťa ten smiech veľmi rýchlo prešiel. Ale čo si ideš, však Zorka má ráda môj humor, my si rozumieme. Počúvaj, a tebe dochádza, že Vasil zhabal tvojej rodine chalupu. Jasné, že mi to dochádza. Jasné. No ale keď tu budem len tak sedieť a rumazgať ako vy dvaja, tak tú chalupu mi to aj tak nevráti. Hm.